My už tu bežíme v takom malom smoltolku. Veľa vecí sme sa dozvedeli. Niektoré sa dozviete z toho aj vy, samozrejme. Ale iba niektoré. Ale iba niektoré. Tak logicky, ale dnes budeme rozprávať naozaj o úplne novom seriáli Zrada, ktorý budete už čoskoro mať možnosť vidieť na obrazovkách. Pondelok. Televízie Markíza. Presne, z Prestiu, Vojo a tak ďalej. To samozrejme. K tomu sa dostaneme, ale sme veľmi, veľmi radi, že Klára Isová a Milan Ondrík sú tu dnes medzi nami, pretože budeme rozprávať práve o spomínanom seriáli Zrada. Ahojte, vítajte. Dobré ráno. Dobré ráno. Nerobia sa takéto často seriály na Slovensku, ktoré sa týkajú vyslovene, je to strhujúci psychologický thriller, ktorý ponúka nejaký pohľad dovnútra rodiny, ktorá na vonok môže pôsobiť štandardne, ale samozrejme seriál je o tom, aby ukázal tie neštandardné veci. K tomu sa dostaneme, ale sme veľmi radi, že ste prišli. Inak otázka, hneď to sme aj riešili, toto bolo vlastne vaša prvá profesionálna skúsenosť na spoločnom projekte? Áno, je to tak. Áno, je to tak a bola veľmi, veľmi zaujímavá. Príjemná aj veľmi vzrušujúca. A možno aj doslovne. Ale keď ste si prečítali napríklad scenár, lebo predpokladám, že takto je, že režisér ukáže scenár, vy si ho prečítate a vy poviete, či do toho idete alebo neidete. Je to tak? Tak u mě to bylo tak, že mě přišla nabídka na konkurs a to bylo ve slovenštině, tak to jsem zvládla, posílala jsem konkurs sem do Bratislavy a pak mě pozvali sem na callback, na to druhý kolo, kde už jsme se potkali teda s Milánkem. A pak já jsem teprve zjistila, o jaký seriál jde. A v ten moment, kdy mi tu nabídku jako dali, že by mě rádi obsadili do té hlavní role, tak já jsem říkala, ale vy jste se zbláznili, děti, to ve slovenštině. To nejde. Takže pak probíhalo asi měsíční dohadování, jestli se to vůbec dá zvládnout a tak dále, protože já jsem z té jazykové bariéry měla opravdu velký respekt, protože ta role je emočně strašně těžká, ale i textově. To asi můžeš potvrdit, věď? Tak ano, ale Klára to zvládla absolutně profesionál na 150%, a za čo som vďačný, pretože tie dialógy nezvyčajne mali dokonca niektoré 18 strán a točili sa na jeden záber a bolo to hrozne náročné v zmysle vôjsť do tých charakterov a do tých postav a naozaj tiež som nevedel, do čoho idem, ale tie scenáre boli tak prekvapivé a som čakal, že čo sa udeje v ďalšom dieli a vlastne už čakáš, že už je dobre a potom ťa to prekvapí a ideš ďalej s tými postavami a vlastne by som povedal, že nechápal som a hľadal som si otázku a odpovede na to, že vlastne ako je možné, že ľudia, ktorí sa takto milujú, si vedia ako keby tak ubližovať. A potom som si povedal, že takto to v živote býva, že toho človeka, ktorého miluješ, vieš tak nenávidieť, že tam je taká tenká hranica. A nechápem prečo, pretože ľudia, ktorí sa milujú a pozerajú si do očí, keď plodia svoje deti a je to najväčšia láska, tak napríklad o pár dní si tie oči vedia vypichnúť. To je. A nechápem, ja to neviem doteraz pochopiť. To si už aj naznačil vlastne tú dynamiku toho, že čím asi budeme prechádzať v rámci jednotlivých častí, ale keby sme trošku pochopili aj samotné postavy, lebo je to postavené práve na vás dvoch. Sú tam aj ďalšie, ale pre všetkým na vás dvoch, či už je to Eva Poláková, to už hovoríme o tvojom alteregu, alebo Jakub Polák, logicky, manželia. Keby sa ich trošku približili tak, aby sme veľa neodhalili, ale na druhej strane, aby sme sa tak dostali do toho prostredia. Tak začni asi ty. Áno, ja hraju doktorku Evu Polákovou, šťastnou ženu, ktorá miluje svojho manžela a vôbec ten rodinný život a strašne na tom záleží. My sa pak později dozvíme, proč ona tak lpí na tom, aby sa ta rodina nerozpadla. A ja si myslím, že my sme tam hráli víc témat a ty byly pro mě absolutně zajímavý. Jednak ta intimita, když se rozpadá, to, co naznačil Milánek, co ty lidi si dokážou udělat, když se milujou a pak, když přijde nějaká bezmoc a nějaká bolest v tom vztahu a co to s těma lidma udělá. Takže je to opravdu sledování té psychologie těch postav, jak se ty lidi zachovají. A pro mě tam byla pak ještě strašně důležitá téma toho, že většinou, když hraje se o nevěře, tak prostě často to tak bývá, ne vždycky, ale chlap z toho vyjde někdy jakoby vítěz. A když ta žena se začne trošku chovat netypicky, že si to třeba nenechá líbit, nebo že má chuť se taky pomstit, ukáže ten hněv, tak všichni oni se najednou myslí, aha, ona je svině. Ale vlastně my tohle to takhle nevnímáme u mužů, ale a vnímáme to jinak u žen. A my jsme tohleto téma hodně jako probírali, protože jsme chtěli i ukázat, že i ta žena prostě, když si to nenechá líbit a pak bojuje a je taková ta vlčice, že to je opodstatněný, když jí bylo hodně, hodně ublíženo. Čiže je to svým způsobem jistá kritika společnosti, jako ano. Společnost názerá. Prostě tak. Ano, protože když muž podvádí, tak někdy je spíš takový jako king a hrdina. To je normálně. Ano.
to tak býva, no. Pretože sa hovorí, vieš, že kľúčik, ktorý pasuje do každej, ten je dobrý kľúčik, ale zámok, no to je jedno. Áno, kľúčik a zámok, už to máme tú asociáciu zámočnícku, no, neviem, na tej hlave. Tým by som prešiel na moju postavu. Moja postava sa volá Jakub. Je to úspešný developer, ktorý má šťastnú rodinu, miluje svoju manželku, miluje svojho syna. Zatiaľ idylka, počúvaj. Idylka, naozaj idylka. A vlastne ja som si ho tak pomenoval, nikdy som nepovedal, že on je zlý človek, ani si nemyslím o ňom, že je zlý človek, ale... je to ako keby človek, ktorý možno, že nedospel a ostal niekde. A hlavnú chybu, čo urobí Jakub, že vlastne nevie urobiť krok späť. To znamená, že ja si myslím, že každý človek môže urobiť chybu, ale mal by sa ju snažiť neopakovať, alebo vlastne urobiť krok späť. Nevie alebo nemôže, lebo to sú rozdiely, že možno by aj chcel, ale sa už to nedá, lebo proste niektoré veci už proste nezoberie späť. A niektorí majú blok, proste neospravedlním sa, nie, neurobím. Nie, on aj váha, že aj by chcel, ale vlastne to, že je nerozhodný, tak vlastne nevie, ako má z toho výjsť, tak vlastne sa zamotá. Celý sa zamotá. A myslí si, že je všetko v poriadku a že to bude OK. A stále tomu verí. Muž, toto robí muži, že sa zamotajú. Veľmi, áno, prepáč. A pardon, u mne to je hezký kontra, protože to je z toho mužského pohledu a z toho ženského pohledu je to, že když známe už ten problém, který teďko jsme neprozradili divákům, tak ta žena třeba zůstává právě, protože chce zjistit, jestli ten muž jí stále miluje. Protože ty lidi jsou si schopni někdy odpustit, i když se stane nějaký velký zlo v tom vztahu. A já si myslím, že tohle je právě pro tu ženu zásadní, že ona prostě do poslední chvíle chce zjistit, jestli on ji ještě stále miluje, jestli by tam nebyla by ta cesta zpět. Mm-hmm, to je zase typická žena. Typický chlap, typická žena. Už jste tak opísali svoje postavy, jste s nimi aj trochu tak stotožněné. Keď idete domov, rozmýšľate nad tým, že či máte so svojimi postavami niečo spoločné? Či sa v niektorých situáciách v živote, vo vašom ozajstnom, napríklad trochu tak nesprávate? Ja určite čo viem, však z toho som vychádzal, pretože z čoho som vychádzal je to, že mám doma milujúcu rodinu a milujem svoje deti, to asi najviac. Z čoho som vychádzal, že aj napríklad, keď som hľadal v tom človeku, že ako keby niekto by povedal naprvu, že je to zlý charakter postavy alebo zlý charakter človeka, že ubližuje, tak vlastne som vychádzal práve z toho, že som hľadal na ňom to pozitívne a že som si to tak ako keby ospravedlňoval. A vtedy vlastne častokrát konáme zlé veci. No. Mm-hmm. Ale som na Jakuba som bol veľakrát nahnevaný, že ako Milan by som mu ho niekedy prefliaskal, že proste, že stop, už nie, že proste priznaj veci a urob ten krok, že späť a napríklad taký som ja, že radšej, že je lepšie sa vrátiť z kratšej cesty. To je môj názor. Ja si myslím, že ja nemám společný to, co má ta Eva Poláková v tom, že ona by takhle dlouho vydržela ve vztahu. Ja si myslím, že ja, jakmile zjistím, že to nefunguje, tak utíkám a ukončuju ten vztah, tak to je rozdílný asi, ale je to pro mě těžký, ale zároveň víte co, tady ukazujeme i ty stínové věci těch lidí, jako je hněv, jako je pomstychtivost, žárlivost, vztek. A já si myslím, že tyhle věci většinou hodně často skrýváme. A tady z nějakého důvodu je prostě ukazujeme, protože i to je to lidský. A pro mě to bylo přijetí těch vlastností bylo pro mě strašně fajn, že jsem je mohla zažít s touhletou postavou, protože i já si těchto věcí sama u sebe bojím, ale oni k životu patřejí prostě. A když to člověk sám o sobě pozná a ví, že i tyhle ty stránky má, tak pak s nima dokáže nějak líp nakládat a nějak líp to kontrolovat. Tyhle lidi se dostali do určitého bodu, kdy ty věci nedokázali kontrolovat a začali si dělat opravdu zlý věci. Ale že naozaj, že zacházejí do extrémných situací, do extrémných, že si to vlastne ani nevieme niekedy predstaviť, že ako dokáže vzniknúť z tej lásky tá absolútna nenávisť až do konca a že nechápeš, že také niečo sa deje, ale vlastne deje sa také niečo. Deje sa to z lásky. Ja si myslím, že sa to deje z lásky a z bezmoci, že tí lidi proste nemôžu být spolu a také to bolí, že sa to přetočí práve. Ono je to paradoxné, keď je všetko v poriadku, tak človek si to nevie predstaviť, ale potom veľmi často málo stačí k tomu, aby sa dostal do extrémneho stavu a tie extrémy sa stávajú realitou a až vtedy začína si hovoriť, že toto som si nevedel predstaviť, ale teraz sa to deje okolo mňa. Alebo napríklad zaujímavé je aj to vo vzťahu, že aký je rozdiel medzi
mužským princípom, ženským, že vlastne, keď je v domácnosti dobre, tak ten muž začína vymýšľať a má ten, ako keby tajné úmysly. Mm-hmm. Ale, a u ženy to je naopak, že vlastne, keď sa už rodina začne rúcať, tak vtedy začne ona hľadať tie cesty iné. Áno. A vlastne vo väčšinách prípadoch to tak aj je. Áno. A hovorili sme o tom, či máte niečo spoločné so svojimi postavami, vychádzajú z teraz toho scénára a váš vlastný osobný input. A nie som si teraz celkom istý, že ako napríklad forma tohoto seriálu sa pripravovala, to mi možno poviete, v zmysle takom, či proste jednoducho ste išli od začiatku do konca len tento seriál. Často sa robí, že behá sa na iný projekt a tak ďalej. Človek, divadlo vlastne. Divadlo a tak ďalej, že človek má v hlave viacero postav. Ale keď sme sa bavili o tom a bolo povedané, že naozaj veľmi náročné dialógy, veľmi náročné emócie, ktoré sa tu prežívajú. Verím tomu, že herec sa do toho ponorí veľmi hlboko. Stáva sa vám to tiež, že proste prídete z toho placu domov a jednoducho ste tak ponorení do svojich postav, že niektoré veci podvedome preberáte, alebo sa tak chvíľu správate, alebo chvíľu trvá, kým človek z človeka to vyprchá? Je to tak, ja som si dosť často ešte pořád opakovala tie dialogy, pretože pro mňa to bolo opravdu maraton, každodenní maraton, 14-hodinovej a skončil až po 4 měsících. Já jsem tady vlastně bydlela v Bratislavě celou dobu a v té postavě jsem pořád žila, protože jsem se pořád musela učit ty texty. Pro mě to bylo v tomhle náročný, že těch 700 stránek si musíte do té hlavy nějak natlačit. Takže já si myslím, že to skončilo, až když jsme opravdu dotočili pro mě. Ale tím, že jsem měla pocit, že jsem tomu dala všechno, tak pak už to ve mně nezůstávalo tak dlouho, protože jsem neměla pochybnosti. Viděla jsem, že celý štáb, všichni herci, režisér, kameraman, že všichni jsme do toho dali prostě strašně moc, aby vznikla nějaká úžasná věc, která se lidem bude líbit. Čiže ty si sa venovala iba tomu natáčaniu, bola si tu, bývala si tu, asi sa sústredila na to, lebo aj v slovenčine to muselo byť náročné. Milan, ty si... Ja to mám tak, že dlhodobo už si zariadujem prácu tak, aby sa mi veci nekryli. Mm-hmm. To znamená, a hlavne to sa týka aj masky, ktorú práve mám, aby sa mi nemiešali postavy, že si vlastne rozdeľujem postavy a charaktery. To znamená, že sa, snažím sa nerozmieňať úplne na drobné a snažím sa aj nedávkovať až tak veľa, pretože mám pocit, že keby som sa predávkoval, tak zostanem otrávený a myslím, že divák ešte viac, keď vlastne herec sa predávkuje. To znamená, že si vyberám postavy, ktoré hrám aj vo filme, aj vlastne v telke. A bolo to tak, že naozaj tie 4 mesiace, ja som ako keby ani nemal kedy si to nosiť domov, pretože som sa sústredil v deň, keď som hral predstavenie na predstavenie a v deň, keď som točil, tak som myslel na tie texty, pretože naozaj... neobvyklé, náročné scény, psychologické, ktoré sa niekedy v divadle skúšajú 2 týždne, aby ste mali výsledok. To znamená, preto som bol vďačný a šťastný za režiséra Braňa a hlavne za Kláru, ktorá vlastne k tomu tak pristupovala, že vlastne sa to dalo zvládnuť a do tých charakterov sme sa vnárali. A bolo to o tom, že hrozne som bol pyšný, že tá Klára bola 100% pripravená, 150%, a ja sa tiež snažím vždy byť pripravený 150%, a potom nám to šlo o to jednoduchšie, že vlastne sme nerozmýšľali na pláci o texte, ale už sme išli rovno do situácie, aké, že vlastne sme si tak snažili pomáhať. Tak prirodzene potom tým pádom, hej, že a môže sa stať, že vám napríklad odíde text a vidíte tak nejako, že si tam dáte to svoje, to sa môže? To sa môže, ale vlastne ja som zvyknutý pracovať tak, že aj vo filme, aj v tom, že som 100% pripravený na situácie a že viem, kde urobím akože chybu a kde nie, pretože ono, keď idete viac záberov, tak musíte vedieť, kedy si odpijete. A ja si napríklad pripravujem vo filme alebo v tomto, že aj kedy si odhryznem v replike jedlo, aby už na ten strih, keď ideme na detail, som bol presný. Takže vlastne... Myslím, že Klára takisto pracuje. Já jsem nedokázala tady moc improvizovat právě, protože to byla ta slovenština. A hlavně náš pane režisér Braňo Mišík trval na těch textech, aby byly přesní. Protože některé věci se tam opakovaly. Pointa, která byla zmíněná v prvním díle, se pak zmiňovala v dalším, protože to byly argumenty, které já jsem pak používala proti všem ostatním lidem. Takže museli jsme znát ty repliky opravdu přesně. Musím teda povedat, že už len tento rozhovor má tak vtiahol do toho, čo ještě... som nemal možnosť vidieť, ale vy už budete mať čoskoro, pretože Zrada prichádza na obrazovky televízie Markíza už tento pondelok, tak si ju máte možnosť samozrejme pozrieť, prípadne s predstihom na Vojo. Budeme sa na to tešiť. Ďakujeme, že ste prišli dnes medzi nás. Naozaj fantastický rozhovor. Ďakujeme zaň a tešíme sa na Zradu. Všetko dobré a v pondelok je tu Tele ráno opäť s Matúšom a Luckou. Pekné ránko. Ahoj. Ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie.